Zachráňme SOŠT Levočská. To je iniciatíva, ktorá povstala z radou rodičov, ale aj verejnosti a niektorých zamestnancov SOŠT po zverejnení alebo dozvedení sa informácií o zlúčení SOŠT Levočská so Spojenou školou na Jarmočnej ulici. Rozhodol som sa aj ja, že urobím preto všetko, aby som zistil, či je to správne riešenie, aby som zistil čo najviac informácií, aby sa našlo riešenie nielen pre túto strednú školu, ale aj pre celé mesto a celý okres. Preto je aj toto video venované tejto situácii. Viem, že SOŠT Levočská sa má zlúčiť už v dohľadnej dobe a už najbližší školský rok by dokonca mali sa presunúť z priestorov na terajšej Levočskej ulici do priestorov Jarmočnej. Viem, že sú tam dôležité veci a argumenty pre toto spojenie. Čo sú napríklad čoraz nižšie počty záujmu žiakov na ulici Jarmočnej, nedostatočné technické vybavenie a stav budovy na ulici Levočskej a celkové riešenie a ušetrenie budúcich nákladov, výdavkov na manažment, ekonomky a ďalšie obhospodarovanie budov. Čo ma zarazilo, je trošku komunikácia medzi Vúckou a mestom, že nebola takmer žiadna. Myslím si, že je potrebné to komunikovať nielen medzi mestom a Vúckou, ale dokonca aj s verejnosťou, či už odbornou, alebo tou laickou. Myslím, že citát, ktorý majú na facebookovom profile s fotkou celého tímu kolektívu SOŠT, hovorí za všetko. Keď chceme byť múdri a známy celý svet, učme ľudí. Učiť nie, aby sme učili, ale aby vedeli. Vedieť nie, aby vedeli, ale aby položili ruku k činu. Je to citát Jana Amosa Komenského, ktorý vystihuje aj našu situáciu. Aby sme hľadali optimálne riešenie, aby sa vzdelávanie končilo naozaj perspektívnym zamestnaním a perspektívnym životom v našich končinách. Preto verím, že sa nájde dostatok odhodlania hľadať spoločné riešenie a diskutovať o tom optimálnom. V Starej Ľubovni máme pritom väčšie problémy ako priamo stredná odborná škola. Táto škola práve naopak vykazuje kvalitné vzdelávacie výsledky, má veľký záujem žiakov o tieto odbory a pôsobí veľmi profesionálne. Či už pedagógov alebo technickým zabezpečením. Je tam telocvičňa, kvalitné stravovanie. Jediné, čo by bolo potrebné, je inovácie a investícia do dielní a informačných technológií. Naopak, možno Jarmočná sa borí s problémami, s nižším záujmom, s rušením odborov. Dokonca sme zaznamenali spojenie s obchodnou akadémiou a veľký investičný projekt s novým elokovaným pracoviskom v Lomničke. Tieto veci vlastne nebránia rozvoju tejto školy, ale je potrebné reflektovať na výrazné vyššie počty z marginalizovaných skupín a zo sociálne slabších rodín, ktoré potrebujú byť vzdelávané nielen v Lomničke a okolí, ale tento problém je aj v Starej Ľubovni. Je to napríklad známa vec, že v základnej škole v Podsatku sa učí na 2 smeny, sú tam nevyhovujúce priestory, veľké množstvo žiakov, nefunkčnosť alebo vlastne neexistencia telocvične a ďalšie veci. Taktiež je ďalším problémom dochádzka týchto žiakov do školy. Podľa mňa a môjho osobného názoru by bolo optimálnym riešením sa intenzívne venovať práve tejto problematike a čiastočne nastaviť odbory a fungovanie školy na Jarmočnej ulici práve v ústretí tejto situácii. Keďže mestu nevyšiel projekt s veľkou výstavbou novej školy v Podsatku, podľa mňa by bolo optimálne vrátiť sa k režimu 1:5, ktoré bude po reforme základných škôl tak fungovať, 1:5 ročníky v Podsatku a od 6. ročníka vzdelávať deti v meste. Podľa môjho názoru ideálne prostredie a vybavenie je práve v lokalite na ulici Jarmočnej. Tento areál je veľmi komplexný a poskytoval by dostatok priestoru aj odborného personálu
na zastrešenie takejto školy. Táto škola by mohla byť kľudne napríklad elokovaným pracoviskom školy závodov, alebo aj samostatným subjektom, alebo dokonca aj elokovaným pracoviskom základnej školy v Podsatku. Tieto veci máme odskúšané už v elokovaných pracoviskách z materskej školy, kde obidve materské školy mesta pôsobia v priestoroch základnej školy závodov. Ďalším problémom mesta je stav budov základnej školy závodov. To by sa dalo tiež čiastočne riešiť, keďže potrebuje generálnu rekonštrukciu aj s celým presunutím pôsobenia základnej školy závodov do priestorov na ulici Jarmočnej. Do 1 roku by sa dalo základnú školu vynoviť a usporiadať systematicky tak, aby vyhovovala potrebám, ktoré prinášajú aj zvýšené výstavby rodinných domov na Šibeničnej hore alebo plánovaná výstavba veľkého počtu bytových jednotiek v lokalite závodov. Verím, že toto všetko je len začiatok pre naozaj systematickú diskusiu, naozaj odbornú diskusiu, ktorú by mali začať viesť samospráva na úrovni mesta, Prešovského samosprávneho kraja, ministerstva školstva, ale aj samotní zástupcovia jednotlivých školských zariadení. Verím, že snaha aj takto upozorniť na tieto zmeny a hľadať spoločné riešenia bude privítaná a teším sa aj ja osobne na akékoľvek pripomienky, vaše názory, ale aj naozaj plodnú diskusiu niekde možno aj tuto v Ľubovianskej televízii alebo na území mesta. Ďakujem vám za pozornosť.